Ahojte babi, vítam vás dneska na mojej prvej 50 minútovke s Teravandou. Ešte som s ňou online necvičila, tak sa na to veľmi teším, dúfam, že sa to bude páčiť aj vám. Poďme na to, ale veľa budeme robiť s rukami, takže ideme sa poriadne rozcvičiť, rozhýbať, aj tie ramená poriadne podnatiahovať, takže si dáme poriadnu rozcvičku a potom ideme na to. Nechajte si ten Teravand tak nejak po ruke, aby ste ho mali. Tak, zrolujeme sa dolu, láhneme si na chrbát. Zatvoríme oči a 3-krát sa zhlboka nadýchni. Poď nádych nosom a výdych ústami. Nádych nosom. Posledný jeden. Otoč hlavu na jednu a na druhú stranu. Na jednu stranu. Na druhú stranu. Posledný jedenkrát. A vyrovnáš. Ideme rozhýbať panvu. Preklopíš panvu vpred a podsadíme. Preklopíme vpred a podsadíme. Poďme ešte 2. Posledný 1. Preklopíš vpred a rolujeme. Stavec po stavci hore, otlačíš chrbát, prvý dvíhaš zadok a stavec po stavci ideme hore. Hore nádych a výdych dolu hrudník, panva posledná, preklopíš vpred a rolujeme znova hore. Nádych a výdych dolu. Poďme ešte 2-krát. Dolu. Posledný jeden. Vyrolujeme sa hore a hore zostaneme. Nadvihni jedna špička. Druhá špička, päta, druhá päta, obidve špičky, obidve päty. Poď ešte raz, obe špičky, obe päty. Zostaneš, dlane vytočíš k telu a ideš ruky za hlavu. Nádych a vrátime späť. Nádych a späť. Poď ešte 3, 2. Posledný 1. Necháš ruky natiahnuté do stropu, zroluješ stavec po stavci dolu a ideme len lopatky. Otlačíš do podložky a vyťahneš hore. Do podložky a hore. Poďme ešte 3, 2. Posledný 1. A povolíš, natiahneš ruku nohu do diaľky a vrátime späť. Druhá a späť. Poď znova do diaľky, pevné brucho, späť. Druhá, späť. Pridáš obidve ruky naraz. Natiahneš späť, natiahneš späť. Poď ešte 4, 3. Dáme ešte 2. Super, babi, jeden posledný. A späť idú len ruky dozadu, dlane vytočíš k zemi a výdych okolo seba. Nádych hore, dlane k zemi a výdych okolo seba. Poď ešte 2. Posledný 1 a zmeníme smer, dlane do stropu, okolo seba a vpred. Okolo seba a vpred. Daj ešte 2. Jeden posledný. Dlane zaprieš do zeme a nadvihneš hore jednu nohu, položíš brucho pevné. Druhá noha, položíš, poď ešte hore a pustíš dole. Hore, pustíš dole. Dáme posledné 2 a zrýchlime tempo. Vyťahneš hore jednu nohu a s výdychom budeš striedať. Brucho držíš. 10, 9, 8, 7, 6, poď ešte 5, 4, 3, 2, 1. Povolíš. Jedna, druhá, spojíš kolená, chodidlá, ruky od seba. Natiahneš na jednu stranu, hlava na opačnú a vrátiš sa späť. Druhá strana a
vrátiš späť. Poď ešte. 2. 1. Posledný. A vrátime späť. Vystrieš obidve nohy, ideme rozhýbať bedrové klby, dlane na zem, ideš koleno dovnútra, od seba a výdych dolu. Dovnútra, od seba, výdych dolu. Poď ešte. Posledný. Zmeníme smer, koleno dovon, preklopíš a výdych. Dovon, preklopíš. Daj ešte 2. Posledný 1. Druhá noha. Dovnútra, od seba a výdych. Dovnútra, od seba. 2. Posledný. Tá istá noha. Zmeň smer. Poď dovon. Preklopíš. Dovon. Preklopíš. Posledné dáme 2. Už len 1. A pohodíš. Pritiahneš kolena k sebe a len sa pohojdáš na jednu, na druhú stranu. Predýchame. Super. Povolíš. Jedna noha, druhá noha. A presunieme sa na bok. Kolena pôjdu pravý uhol pred seba. Brucho zdvihnuté z podložky, ruka dopredu, kolena sa nebudú hýbať ani panva točiť sa, budeš len v trupe. Tak ideme na to, nadýchneš sa a výdych, natiahneš sa vpred. Nádych, výdych, ty ideš dopredu, ale zadok milimeter, keď posunieš dozadu, do opačnej strany, tak ťa to tak tam ako keby zafixuje, že vtedy ti neťahá ten zadok dopredu s rukou. Posledný 1. A ideme dozadu. Krčíš ruku cez telo a za sebou vystrieš. Nádych a ideme späť. Poď plynulo až dopredu a dozadu. A znova. Dozadu. Vzadu zostaneš a dlaň vytočíš k zemi. Predýcháš. Super. A vrátime späť. Nebudeš sa hýbať telom ani hlavou, nepozeráš za rukou, len točíš ten ramenný klb. Dáme ešte 4, 3, 2. Super. 1 posledný. A späť. Ruka do zrkadielka, pozeráš sa ako keby do dlani, ideš hore a posledný krát ostaneš vzadu, tú panvu milimeter dopredu potlačíš. A predýchaj. 3, 2, 1, super, vrátime späť, odtlačíš sa hore, natiahneš na stranu a späť. Nohy idú na opačnú. Kolena znova pravý uhol pred seba, ruka dopredu, nadýchneš sa a výdych, ideš vpred. Vrátiš späť, vyrovnáš a poď dopredu. A späť. Dáme ešte 2. Posledný. 1. A vyrovnáš. Ideš dozadu, krčíš ruku cez telo, za sebou vystrieš, nádych. A vrátime späť, poď plynulo až dopredu. A znova dozadu. A dáme ešte 1 krát. Ideš vpred. Vzadu zostaneš, dlaň vytočíš k zemi a len predýchaj. Vrátiš sa späť, ruka do zrkadielka, pozeráš si do dlani a ideme hore. Nádych. Pôjdeme ešte 1 krát, znova tam trošku zostaneš a predýchaj. Vrátiš sa späť, vyrovnáš, ruka dopredu, točíš len ramenný klb, chrbát, hlavu neotáčaš za rukou, ide len rameno.
Poď ešte 3. Nádych, polkruh, druhý polkruh, výdych. 2. Posledný. 1. Super. Odtlačíš sa hore a natiahneš. Super, babi. Uvoľníš ramena. Myslím, že sme sa celkom dobre rozhýbali. Môžeš ešte prepliesť prsty. Zoberieš si už k sebe ten teraban. Prepletíme len prsty. Vyhrbíš sa, natiahneš. A ešte potiahni ruky za seba. A vrátiš sa späť. Super. Vezmeme si ten teraban, prejdeme naspäť do ľahu, ako sme aj boli. Preložíš si tú gumu na polovicu. Zachytíš ju takú zdvojenú a pôjdeme hore. Dobre? Tak, zroluješ sa do ľahu a ideme na to, ideme začať. Takže, nohy máš pokrčené, kolena sú v úrovni bokov a ideme pekne ruky. Nádych za hlavu a výdych, budeme sa rolovať stavec po stavci hore. Čiže hlava, hrudník, vyťahneš sa hore a zdvihneš ruky do tejto polohy. Ťaháš ich kľudne aj za, keď ťa to pustí, hej? Ale nesmie ti ísť takto hlava dopredu, musíš udržať. A ideme zagulatíš, roluješ dolu a ideš dozadu. Nádych a poď znova hore. Hlav, hrudník natiahneš, vytiahneš hore a zagulatíš, ideš pekne dolu. Pôjdeme ešte 6. Hore a poď dolu. Dáme 5 krát. A dolu. 4. A dolu, babi. Ideme 3. Hore a dolu. 2. Dolu. Posledný 1. Vyrolujeme sa hore a hore zostaneme. Hore zostaneš, vyťahneš ruky hore. Snažíš sa zostať v tejto pole, ale zatiahneš ruky za seba. Nádych a výdych dolu. Nádych, hlava ti nesmie ísť dopredu. Poď ešte. 8. 7. 6. Super, daj ešte 5. 4. 3. Dobre, babi, 2. Posledný 1. Super. Vrátiš sa späť a rolujeme stavec po stavci, znova ideš dolu. Nádych, zmeníme, vytiahneš sa hore, vystieraš nohy a zatiahneš ruky za chrbát. A znova dolu. Môžeš si už nechať kľudne nohy vystreté, nádych a poďme hore. A za seba. Super. Pokračujeme. Nádych. Dáme ešte 6. Dolu. Pôjdeš 5 krát. Dolu. 4. Poď hore. 3. 4.
Ešte dáme, babi, 2. Ideš hore. Jeden posledný. Super. A hore už zostaneme. Super. Necháš ruky vpredu. Ramena stiahneme dolu a ideme. Hlava, hrudník, spodný chrbát necháš pekne vzadu a len tú vrchnú časť ako keby natiahneš vpred. Natiahneš, vrátiš späť, vyrovnáš a natiahneš ruky od seba. Čiže urobíš, natiahneš a ideme znova dopredu, hej? Takže pripraviť a poďme. Nádych a ťaháš. Ramena stále tlačíš dolu a znova vpred. Vyrovnáš a ťaháš od seba. Dáme 10. Vyrovnáš a natiahneš od seba. 9. Vyrovnáš a od seba. Super, poď ešte. 8. 7. Daj ešte 6. 5. 4. Ideš 3. Poďme 2. Posledný 1. A vrátiš. Povolíš na chvíľku. Uvoľni, môžeš sa spojiť chodidlá, zachytíš sa za ne. Spustíš dolu, predýcháš. Uvoľni znova ramena. A ideme znova. Pokiaľ tieto náročné má tie vystreté nohy, môžeš mať aj spojené chodidlá, ale ak sa ti dá, kľudne môžeš byť v tejto polohe, krásne tu posunieš aj chrbát. Ale až už máš také, že ti stehná idú do krča, kľudne si spoj tie chodidlá, dobre? Budeme pokračovať. Ideme vystretý chrbát, korunou hlavy sa ťaháš hore do výšky a ideš len hore a v tejto polohe natiahneš od seba, čiže ideš tu, vrátiš a dolu. Aj keď ideš dole, tak stále je tá guma natiahnutá, hej, neuvoľníš to úplne tak jemne natiahnutá, ideš hore, natiahneš späť a dolu. Ramena dolu, natiahneš späť a dolu. Dobre, poď ešte. 8. Späť a dolu. 7. Späť a dolu. 6. Späť a dolu. Dáme ešte 5. Späť a dolu. 4. Späť a dolu. 3. Späť, dolu, poď ešte 2, späť a dolu. Posledný 1, späť a dolu. Super, znova uvoľníš, predýchame, povol tie ramená. A ideme pokračovať, znova sme v sede. Ja už tiež budem mať pokrčené nohy. A takto akože spojené. Ukážem vám ďalší cvik. Budete sa vytáčať v tejto polohe. Vytočíš sa a potiahneš lakeť za seba. A vrátiš späť. Neuvoľníš vpredu tú gumu, že a voľná, hej. Pomaly vraciaš tak, aby ostala tá guma natiahnutá. A ideme druhá strana. Ťaháš a späť. 10. 9.
9, 8, 7, poď ešte, 6, 5, 4, 3, 2, 1, posledný a povolíš. Znova chvíľku uvoľni, predýchaj a ideme pokračovať. Ideš na stranu, čiže začiatočná poloha bude tu. Môžeš si tú gumu povoliť, že keď si ju držala takto, tak ju nebudeš ťahať takto, ale chyť si ju na konci. Uvidíš, nastavíš si to, ako ti to bude vyhovať. Vyťahneš sa korunou hlavy hore do výšky, si vytočená a teraz v tejto polohe vystrieš a vrátiš späť. Vystrieš a späť. Dáme 8, 7, stále korunou hlavy do výšky, 6, 5, daj ešte 4, 3, poďme 2, posledný 1 a späť. Vymeníme druhá strana. Vytočíš sa do opačnej a poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný, 1 a späť. Znova uvoľníš, predýchaš, môžeš sa spustiť dolu, uvoľni, môžeš sa pohýbať, predýchaj, rozhýb. A vrátime sa ešte do jedného cviku, vytiahneš sa hore, zachytíš si, dám sa vám takto, za lakte pritlačíš k telu, rebra schovať, brucho pevné, ťaháš sa hore do výšky, dlane budú takto smerovať do hora, pritlačíš tie lakte a budeš ťahať ich od seba, tie ruky. Čiže ideš 10, 9, 8, možno tak spojené nohy, ako sme mali, 7, 6, ešte poď, 5, 4, super, 3, poď ešte 2, 1, poď znova, 10, 9, 8, 7, daj ešte 6, 5, 4, super, poď, 3, 2, 1, posledný a povolíš. Super, babi, uvoľním, predýcham, na chvíľu si odlož, rozhýbeš do jednej, do druhej strany, spustíš sa dolu. A vrátiš späť, prepletieš prsty, vyhrbíš sa. A vrátiš späť, natiahni znova dozadu. A vrátime sa späť. Super, ideme na ďalšie cviky. Trošku sme si dali na ten chrbát, uvidíme, ako sa budete cítiť. A ideme ďalej. Ostáva vám takto vo dvojom. Tak si rozťahnete tú gumu, aby ste ju mali pekne rovno. Aby sa vám tak nezadrela do... Tak. Obviažete si nohy napevno, nie úplne, že vám neprúdi krv, budeme tie nohy ťahať od seba. Takže napevno mašličku si urobiť.
Zrolujeme sa, babi, dolu. Kolená chodidla na šírku bokov. Už teraz je natiahnutá tá guma, už teraz to trošku cítiť. Takže dlane na zem a ideme sa trošičku rozhýbať. Rovný chrbát, len zdvihneš hore. Dlane na zem. Poď hore. 10. 9. Daj ešte 8. 7. 6. 5. Super. Ideme 4. 3. Daj ešte 2. Posledný 1. Ostaneš hore. Ideš vystierať jednu nohu od kolena, čiže zapri ruky poriadne do zeme a ideme na to. 10. 9. 8. 7. 6. Poď 5. 4. 3. Drž. 2. Posledný 1. A maličká zmena. Jednu nohu vystrieš a budeš len držať. Pevne zapri do zeme, pevné brucho a drž. 5, 4, 3, 2, 1. Povolíš. Druhá noha. 5, 4, 3, 2, 1. Povolíš. Zroluješ dolu. Vyťahni na chvíľku k sebe. Pohojdaj sa, predýchaj. A teraz to bude trošku bonus. Ukážem znova dve verzie. Vyťahneme sa hore, čiže zadok hore. Ukážem ten ťažší cvik, hej. Vystrieš nohu a tú nohu budeš posúvať do strany. Ťaháš na stranu, späť. Na stranu, späť. Keď vám to bude ťažké na jednej nohe sa držať a tú druhú ťahať, tak ostaneš tu a len tú jednu nohu ťaháš na stranu. Môžeš aj takto pokrčenú, akoby ťahať do strany, hej? Takže ideme na to. Vyroluješ sa hore, vystri nohu a poďme na to. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný 1, povolíš. Ideme druhá strana. Vytiahneš hore a poď. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Posledný. A zroluješ stavec po stavci dolu. Pritiahni kolená k sebe a znova len predýchaj. Presunieme sa, babi, na bok. Uvoľni. Položíš jednu, druhú a vytočíš sa na bok. Takto. Kde mám zadok, tak tam mám päty. Kolená sú jemne dopredu trošku pokrčené, ale päty mám tam, kde mám zadok. Ďalšia vec pri týchto cvikoch, toto je moje brucho gaučové, keď je položené na podložke, ako nič nerobí. Chcem sa vytiahnuť hore, ako keby tú pánvu vytiahnem, vytlačím, aby boli obidve tie kosti kolmu na podložku. Vtedy sa mi zdvihne brucho, rebra schovať a som v rovine, ten chrbát je v rovine. Chodidlá sú spojené, ideš otvárať kolena, ale nie, že sa budeš takto posúvať. Telo pevné, len dvíhaš koleno hore. 10, brucho pevné. 9, 8, 7, ešte poď. 6, 5,
4, 3, 2, jeden posledný, zmeníme, vytiahneš hore chodidla, držíš a v tejto polohe to isté ideme. 10, 9, 8, 7, ešte poď, 6, 5, 4, 3, 2, jeden posledný, troška zmena, ideš na 4 krát, ideš hore, vystrieš, vrátiš a späť. Hore, vystrieš, vrátiš a späť. Daj ešte 8. Vystrieš, vrátiš a späť. 7, 6, 5, 4, super, poď 3, 2, posledný jeden, vydrž a položíš, super. Odtlačíš sa hore, presunieme sa na opačnú stranu a pokračuješ presne to isté. Takže chodidla mám tam, kde mám vzadu, brucho pekne z podložky zdvihnuté a ideme na to. Takže poď len hore, len koleno, 10, 9, 8, ešte daj 7, 6, 5, super, 4, 3, 2, 1, zmeníme, zdvihneš hore chodidla a poď znova hore, 10, 9, 8, 7, 6, 5, super, 4, 3, 2, 1, posledné, posledných 10, ideš hore, vystrieš, vrátiš a späť. Hore, vystrieš, vrátiš a späť. Daj 8, vrátiš, späť, 7, vrátiš, späť, 6, 5, 4, 3, poď ešte 2, posledný jeden a povolíš. Super, babi, vyzlečite si tú gumu. Už nám to nebude treba spojené, takže si ju len roztiahnete. Vrátiš sa späť na chvíľku do ľahu, pritiahneš si jedno koleno k sebe, preložíš cez telo tú nohu a natiahneš sa na druhú stranu. Koleno ide toľko k zemi, aby si opačnú lopatku mala na podložke. Predýchaj. Super. A poď druhá strana. Pritiahneš koleno, pretočíš cez telo, ale tá opačná lopatka musí byť na podložke. Možno ťa jedna strana pustí viac, druhá menej. Tak, paráda. A vrátiš späť. Pretočíme sa, babi, naopak.
znova si necháte tú gumu, máte ju vo dvojom, takto si ju dáte popod pazuchy, vytočíme sa na opak, ideme si ľahnuť na brucho, zadok pritlačíme do podložky, tie gumy držíte v rukách a dáte si ruky tak, aby ste ich mali pravý uhol v lakti, čiže čelo na zem, pravý uhol v lakti, natiahneš si tú gumu a ju trošku držíš, najlepšie, keď si chytíte tak medzi palec a ukázovať, že si to tak zaseknete. A v tejto polohe pôjdeme hore, na do podložky a ideme hore. 10. A ideš dole, aj rebra schovať, brucho pevne. 9. 8. 7. 6. Poď ešte. 5. 4. 3. Dáme 2. 1. Posledný. A pohodíš. Chvíľku predýchame a pôjdeme znova. Neviem, či vám nevadí tá guma, keď ju máte takto napevno. Vyskúšajte si ju dať aj na jedno. Či vám to nebude príjemnejšie, že nebudete musieť tak v krči držať ten palec. Môže to bude stačiť aj takto. Tak, ideme na to, budeme pokračovať. Vytiahneš sa hore. A v tejto polohe, asi to na tento cvik lepšie takto, vyťahneš sa hore, tu držíš a striedavo budeš vyťahovať. Jedna ruka vpred a vrátiš. Druhá ruka vpred a vrátiš. Pustíš sa do hore. Jedna vpred, druhá vpred a pustíš dole. Pôjdeme ešte. 8, 1, vpred, druhá, vpred a dole. 7, 6, 5, áno, ešte po 4, 3, dáme 3, pôjde ešte 2, dolu, jeden posledný. A pohodíš. Super. Predýchame. Pôjdeme ešte jedenkrát. Zdvihneš naraz nohy, trup. Aj takto sa zdvihneš hore pekne. A idú obidve ruky. Vrátiš. A dole. Dobre? Pôjdeme znova posledných 10, čiže čelo na zem, ruky držíš a ideme hore. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4.
3, 2, posledný 1, nechajte ešte v tejto polohe ruky, zachytíš si, kľudne ti stačí za jedno, keď ho máš. Ten teraband zadok pritlačíš do podložky, čelo na zem a v tejto polohe len troška rozsypeme klby, nie každému sa to bude samozrejme dať. Vyskúšame, ideš hore dozadu, pol ťukneš a ideš späť. 9. Poď ešte 8. Nevystrepuješ pri tom zadok, zadok pritlačený do podložky. 7. 6. 5. 4. Daj ešte 3. 2. Jeden posledný. A späť. Super, poholíš. Odtlačíš sa hore. Posadíme na pety. Posadíš na pety, predýcháš. A ideš na 4. A to sa len vyhrbíš. Vyrovnáš a poď znova do toho vyhrbenia. Posadíš na pety, sadneš o jednu petu na stranu, ruky idú na opačnú stranu, natiahneš a predýcháš. Z tejto strany ideš stavec po stavci cez gulaty a znova poď vpred, na opačnú stranu peta, zadok a natiahni. Stavec po stavci, hore a vyrovnáš. Super, babi. Ideme si zaviazať nohu. Ja vám to ukážem. Krásne sa vám tu rozvíde ten vetrový kruh. Takže, po jedno dáte si takto, zachytíte si nohu približne v strede tej gumy, obtočíš ešte jedenkrát, čiže dáš si zozadu nohy, z jednej strany ešte raz obtočíš a tá noha ti tam ostane. Spustíme sa dolu do ľahnu. Tak, necháš si nohu hore. Ľahšia verzia je, že táto noha druhá je pokrčená v tejto polohe. Lakte pôjdu na zem. Keď si chceš sťažiť alebo viacej natiahnuť, kľudne si ju vystri. Budeme robiť aj veľké kruhy, takže sa ti to bude v tejto polohe lepšie. Ale ak ťa to nepustí, že dáš nohu možno len sem, tak si kľudne tú spodnú pokrč. Dobre? No, ideme na to. Potiahneš lakte na zem pevne, ramena od uši a ideš malé kruhy nohou. Malý kruh do jednej strany. Nádych, výdych. Nádych, výdych. Poď ešte 3, 2, 1. Ideme opačný smer. Môžeš zaflexovať chodidlo a poď do opačnej strany. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideme znova ten prvý smer a ideš až dolu na stranu, tá guma ťa potiahne a cez telo. Hej, taký velikánsky kruh. Tu gumu si tak našpanuj, aby ťa príjemne aj potiahlo tú nohu, aby sa ti aj tak pekne išlo, hej. Dáme ešte. Snažíš sa telom nehýbať, aby si netočila sa úplne celým chrbátom.
telo je rovné a ty ideš len ten bedrový kĺb, hej? Tak poďme posledných 5, 4, 3, 2, 1. Posledný. Zmeníme smer, ideš na stranu. Koľko ťa pustí? Veľký kruh. A cez telo. A poď znova. 8, 7, 6, 5. Daj ešte 4, 3, 2, 1. Posledný. Necháš hore. Môžeš na chvíľku pokrčiť tú nohu, ak máš k stredu. Pritiahneš k sebe, do jednej ruky zaprieš lakeť o zem, nohu spustíš na stranu a pritiahneš si ju hore. Držíš. Len drž. 5, 4, 3, 2, 1. Povolíš. Vystrieme nohu hore a teraz do opačnej ruky. Obidve tie gumy stiahneš dolu. Ťaháš nohu cez telo, ale nesmieš odliepať chrbát. Celý zadok je na zemi. Ide len noha a pritiahneš hore. Chodidlo flex. A len držíš. 5, 4, 3, 2, 1. Super. Povolíš. A uvoľníš. Super. Ideme druhá. Čiže znova ideš zo zadu. Z jednej strany obtorčíš. No len tak si tak poďme do stredu. Z jednej strany obtočíme. A ideme na to. Ideš najprv len maličké kruhy. Tak, prepni špičku a poď. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideme do opačnej strany. 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ideme späť. Ja sa musím otočiť, lebo tam mám stenu. Takže nohy tu. A ideme veľký kruh. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, posledný 1. Zmeníme smer, ideme do opačnej strany. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, poď ešte 3, 2, posledný 1. Necháš nohu hore, zachytíš do jednej ruky, pritiahneš hore, lakeť na zem, ide noha na stranu a ešte si pritiahneš tú nohu k sebe a len drž. Päť, 4, 3, 2, 1.
Pretočíme na druhú stranu. Krížom cez telo a ťaháš. 5, 4, 3, 2, super babi, 1 a povolíš. Ostávame ešte v tejto polohe, ja vám to ukážem, ideme do sedu, obidve nohy, tak to sa vám dám, dáte si zo zadu z tých nôh gumu a z každej strany obtočíte jedenkrát, tým pádom sa vám tie nohy tam zachytia, máte obidve nohy spolu zaviazané. Spustíme sa dolu, ostávame takto. No, v tejto polohe, dievčatá, ideme hore a budeme vystierať nohy, čiže nadýchneš sa a ideme hore. Tu budeš, držíš aj ruky pevné a nohy budeš v tejto polohe vystierať. Takže poď hore. 10, 9, 8, 7, 6, poď ešte 5, 4, 3, 2, 1, posledný a povolíš. Na chvíľku povolíš, predýcháš a pôjdeme ešte jedenkrát. To trošku zle zaviazala, ale myslím, že to zvládneme. Vytiahneš sa hore, vždy je to ľahšie, pokiaľ ti to je ťažko držať ruky tu, tak si ich môžeš aj pridržať nižšie. Hej? Tak si daj, aby si pekne vedela držať tú hlavu. Mne sa to viacej ráta takto, takže ideme na to. Vytiahneš sa hore. Tvojou úlohou je vystrieť nohy, natiahnuť ich od seba, vrátiť a pritiahnuť. Môžeme ísť aj z dola, že ideme z dola, ideme hore. Vystrieš, natiahneš nohy, späť a dolu, aby sme nemuseli mať stále hore krk. Poď hore, od seba, vrátiš a späť. Ideme ešte 10 a vrátiš. 9 a vrátiš. 8 7 6 5 posledné 4 3 dáme už len 2 jeden posledný a pohoď. Super. Vyzlečíš sa, uvoľníš, povolíš nohy. Predýchaj 3-krát zhlboka, len nádych nosom, sústreď sa, ako sa tvoje telo cíti, čo kde cítiš nejaký ťah, tlak. Predýchaj. A voľne otočíme hlavu na jednu stranu a na druhú stranu. Super, poď ešte na jednu a na druhú. Pritiahneš koleno k sebe. Ešte jedenkrát vytočíš na stranu. A vrátiš späť. Pritiahneš k sebe druhé koleno. Ideme druhá strana. A vrátime späť. Super, babi, cez kolísku sa vyrolujeme hore do sedu.
a sadneš si už tak, ako ti je príjemne. Ja mám rada, keď cvičenie končí, takže nikdy nemám pocit, že by som potrebovala niečo veľmi naťahovať, že naozaj počas toho cviku prejdeme aj to naťahovanie, aj posilníme, aj natiahneme zároveň, takže mám rada, keď sa proste takto po cvičení cítim, že je to tak akurát. Som zvedavá, čo poviete vy, ako sa to páčilo vám, ako sa cvičilo vám. Steravando, prepletieš prsty, ešte sa vyhrbíš. A späť, ruky dozadu, natiahni. A späť položíš, hlava na jednu stranu. A na druhú stranu. Super. Vyťahneš ešte vystretou ruku, posunieš takto pred seba, ale vystretá, rameno stiahneš dolu a tú vystretú ruku pritiahneš k sebe. Cítiš, ako by sa ti odliepala tá lopatka z chrbta. Predýchaj. A druhá strana to isté. Natiahneš. A späť. Jeden veľký nádych nosom, dievčatá, a výdych ústami. Ďakujem vám veľmi pekne, som zvedavá na vaše názory, ako sa vám Steravando cvičilo, či bola aká náročnosť, či vám bolo tak akurát, alebo trošku by ste aj ťažšie privítali, tak budem rada za nejaké ohlasy. Majte zatiaľ krásne, babi, ahojte.